Leave your entries in the subreddit pros, and I'll watch submissions in the next episode of Loi. Vôbec neviem, čo to bolo za intro. Každopádne, vítajte pri ďalšom dieli. Dneska sa vôbec neteším na tento diel, pretože v minulom dieli som vám povedal, aby ste mi spravili z tohto obrázku, čo je mimochodom najhorší obrázok na celom internete, nejaký normík, aby ste mi spravili do mojej série hashtag Loi. Takže dneska sa pozrieme na tento krásne memerino in the hood a... Posielajte mi ďalšie memes na tému Savage alebo Thug Life. Nejaké Savage momenty, hej? To chcem vidieť, nejaké Savage momenty. Takže posielajte, ďakujem. Pome na to. Oh, bože. Mona Selassisa. Ďakujem, Kika TV Fanfan 1. Počúvajte, vy aké si dávate mená? Joško Mraz, hashtag me Fifkofan 41, Fanfan 25. Kto si dá také meno na Reddite, toho budem uznávať do konca života. Preboha, to je hrozné. Toto je, myslím, že PewDiePie, keď mal nafarbené vlasy na modro. To čelo vyzerá jak palec zo Spy Kids. Viete čo, sa tam boli tie palcové monštra. To úplne tak vyzerá. Nič moc, ale dúfam, že pobaví. Made with background eraser. Počúvajte, background eraser. Počúvaj ma, telo, ukľudni sa. Ja sa tu snažím točiť video dobre, takže štikutky a grgy si nechá na potom. Skicar? Level noob. Samo sprav ten mým s tým mozgom, že... Máme tu ďalšie nejaké videjko? Maybe in a few years. To je nejaký James Bond alebo niečo, nie? How about now? Ale, ona sa premenila. I prefer the real Raven. Chcem reálnu Raven. I said the real. Povedal Raven. Som reálnu Raven. Perfection. Mohol? Mua! Toto má 10 z 10 zatiaľ. 10 z 10. Oh yeah. Damn, boy, he's thick! Boy, that's a thick ass boy! Damn! Kto nepoznáte tohto typka, je to Melonhead, neviem presne jeho názov, channelu, všetci ho volajú Melonhead a robí proste reviews na nové albumy od spevákov, reperov a tak ďalej. Fifko, musíme sa spojiť proti Duklokovi, Selassie. Nie! Svojho vojačika a druha nikdy nezradím. Nikdy. Dušan, držím s tebou. Držím s tebou, láska. Máme tu ďalšiu Monu Sela. Background eraser zase! Počúvajte ma. Čo je toto? Zase back... Počúvajte. Background eraser. Normálne nový cancer. To je boom. Máme to tu. Nový nepriateľ. Bojujeme proti background eraseru. Tak a teraz každý jeden mím na mojom Reddite bude vyrobený background eraserom. Musíme vymyslieť niečo ako EO ruky. Pozrite na mňa. Nie. Ale to by sme fakt mohli písať, Selassie. Nie! Nebudem brať zodpovednosť 100 tisícok mladých ľudí, ktorí píšu spam cancer pod ostatné videá. To naozaj si nebudem brať na zodpovednosť. Počúvajte, tento mím... Čo si povedal? To je klasika, to je stará klasika. Toto je klasický mím, originál Selassie, klasikáno, mimo, originálny content, hashtag me, lowi, meme review, dokopy všetko, toto je zmixované, vybavené. Čo vidíš ty? Dobrý pohľad, čo vidí ona? Táto slečna očividne papá veľký hot dog, hej, veľký hot dog papá. A keby sa kúkla hore a videla tam takýto ksicht, tak normálne ten hot dog rozkusne na polku a čau. Do you want to join my religion? What's your religion? Pff, I'm interested. Áno, presne tak, dámy a páni, nové náboženstvo. Napíšte do komentu názov nášho náboženstva a všetci sa budeme modliť
vlastne ku mne, ale ja sa nestotožujem s týmto obrázkom. To je nesmrteľný obrázok toto. To je, ja budem mať 70 rokov a dojde za mnou vnúčatko. Aha, deduško, našiel som tento obrázčok, nevíš čo to je? A ja iba že... Sadni si mi na kolienko, synak, poviem ti zaujímavý príbeh. Evžen ti kúpil kefku, čo si s ňou neumývaš zuby. Môžem dať jeden backfire? Jeden backfire, Samko, nechaj mi tento moment. Mamka ti kúpila šlabikár a ty sa nenaučíš gramatiku. Pred videom, hnusná tvár, po videu, krásna tvár. Áno, presne tak. Kto nevidel video, ako sme sa s Betkou navzájom make-upovali podľa trendov, a je to fakt vyšperkované video, dámy a páni, bežte ho čeknúť a potom pochopíte tento normík. Keď sa pozrieš na svoje telo po tej ťažkej práci, keď pozeráš memes do fanfanu a tvoji fanúšici nevedia gramatiku. Kreslenie Selassie loga. Ostatné kresby na YouTube kanáli PB My Creations. No tak poď ukáž. Najprv pekne ceruskou si pokreslil, potom si to obťahol fixkou, potom si to vyfarbil fixkou, potom si dal, normálne si rozmazal, dofarbil trošku perečkom. Bang! A máme tu krásne Menáme Selassie logo. Samo, píšme si ďalšia žaloba. Robko. Tak daj, dávaj sem. Píšte to. Počúvaj. Rob. Ja milujem Robka. Robko je krásny muž. Kto videl Twilerové video, vie. Fanfón, fanfan. Kúpte si nový fanfan. Nový paušal, dámy a páni. Kúpujte hneď teraz. Fanfan, dámy a páni. Máte tu. Môžete si kúpiť SIM kartu, ktorá má nabitých 200 giga a stojí len 5 eur na mesiac a každý ďalší kilobajt prečerpaný stojí len 7,99. Dámy a páni, neodolateľná ponuka. K tomuto paušalu máte aj mobilný telefón, najnovší iPhone XS za 3900 eur. Úplne to sa oplatí, dámy a páni. Volajte hneď a kupujte. Fans, ktorí chcú Typical Sunday, Selassie. Dámy a páni, dojdite v sobotu na Typical Sunday kanál. Budeme tam streamovať jednu veľmi zaujímavú vec. Dúfam, že sa nám to podarí celé spustiť. Týmto vás pozývam. Typical Sunday v sobotu. Dojdite, bude to sranda. A budú aj podcasty. Už máme nový mikrofón, takže podcasty budú, len neviem kedy. Napíšem samo, kedy budú podcasty, prosím. Ja nechám to na teba. Level of stress 99%. Slansi, keď hovorí Robovi, že mu do Nesty nepustil potápačov potom, ako roboten Nesty vylial. Level of stress. Toto som ja, keď nestíham skontrolovať fanfan a rovno ho vydám a pozriem si ho až potom. Level of stress 99%. Toto je dobre. Dimitri the Slav. Selassie, urobte memes, kde budem ja so spojením Halloweenu. Diváci, iba 2 z 12 memes sú o Halloweene a o ňom. Selassie, am I a joke to you? Presne tak. Čo mám tu na srandu? Infiltrácia na R/ Fifko úspešná, seržant Slážo Matejský, Fifko. Keď je to už aj na livestreame, súbou PewDiePie vs. T-Series. Posted by SelassieFan89. SelassieFan89, to je najlepší vojak, to je najlepší vojak, ktorého ja milujem. Nedávno som ho povýšil z malého chlapčeka na väčšieho chlapčeka. SelassieFan89, legenda! Remember this guy? This is him now, feel all yet? Keď na Selassieho subreddite nájdeš mím, čo mal už dávno byť mŕtvý. Slažanský review. Aha, dobre, dobre, počkajte. Nie, Samo odmieta robiť mím review. Veľmi dobrý mím, a taký nový, taký aktuálny mím, ďakujem. Pre boha. Ova movie, Shingeki na YouTube, release date apríl 2019. Attack on Titan, Attack on Fifko. A to čo má Fifko so zubami? Jaké ich má tam doštrbavené, zakrvavené. Fifkové mremíky, Selassieho fanfan. Deja vu, I just been to this place before. Selassieho fanfan je proste najlepší. Dámy a páni, je na čase si dať posledný normík z našej série hashtag MLY. Memíky? Normíky? Fifko je trash. Ejo. Dámy a páni, týmto mimom si ukončíme tento fanfan. Dúfam, že sa vám páčil. Ak hej, pásite like. Ak ste tu noví, prihláste sa na odber mojich videí. A nezabudnite posielať zaujímavé memes na R/ Mename Selassie. Téma je Savage. Alebo, čo bola ďalšia téma? Samo, daj sem replay, lebo ja som... Telo, už som ti niečo po... Pomoc! Ďakujem ešte raz!
Vidíme sa pri ďalšom videjku. Lajkujte, komentujte, doberajte, usmájte sa a tvorte meme review. Big up.